Na svete je veľa ľudí. Ak sa pozriete na seba, na ľudí okolo seba, každý z nás sa snaží byť šťastným. Šťastie má však rôznu tvár. Začína to vždy rovnako. Bežný deň, bežná dohoda, ale svoje obete si vyberám premyslene. Ranná káva, možno aj pohľad na radosť okolo. Ja som však šťastný nikdy nebol. Mám seriózny záujem. Nič netušia. Vravel, že to prebehne rýchlo. Stretnutie, rozhovor, priateľské podanie ruky. To shame, my friend, to shame. To má najazdené originál kilometre. Nebude to také ľahké. Značky servisov. Len pokojne rozprávaj, mňa to aj tak nezaujíma. Ak mám pravdu povedať, páči sa mi. No jeho obsah ma zaujal ešte viac. No jasné, vieš čo, hej, mám teraz akorát kopcu na auto, tak ja sa ti potom ozvem, dobre? No, čau. Nerobím to rád. Úprimne, je mi zo seba zle. Ale keď je niečo silnejšie ako vy, začína to byť pre vás droga, ktorú potrebujete a potrebujete a potrebujete. Možno sa niečo zmení. Možno sa zmením ja, ale nedokážem to sám.